OK, takže dámy a páni, vítam na prednáške z počítačovej bezpečnosti. Dnes máme vlastne už 8. prednášku, ak to správne rátam. Opravte ma, ak sa mýlim. A dnešnou témou je dokončenie tých secure coding záležitostí, čiže ešte stále sa budeme venovať v podstate bezpečnému programovaniu a veciam súvisiacim. Čiže minule ja som vám ukazoval nejaké zraniteľnosti, nejaké útoky. Sú na to nejaké otázky, pripomienky, alebo vyskúšali ste si vy, alebo budete možno, myslím, môcť si vyskúšať na ďalšom zadaní. Čiže, aby som zhrnul, zopakujem veci, hlavne o buffer overflow. Čiže to bola zraniteľnosť, ktorá sa týkala pretečenia nejakého vyhradeného miesta na vstup. Hej. Ale častým zraniteľnostiam toho nízkoverovného kódu nepatrí len buffer overflow. Integer overflows môžu spôsobiť problémy, keď pretečú čísla. Čiže pretečenie čísla môže spôsobiť chyby v logike aplikácie, ale môže spôsobiť aj bezpečnostné zraniteľnosti. Čiže aj keď máte v určitom zmysle aplikáciu, kde vlastne integer overflow nastať nemôže z tej logiky, že v podstate normálnym spôsobom by mala pracovať len s malými číslami. Keď sa bavíme o bezpečnosti, tak útočník tam môže zadávať vstupy mimo rozsah, ktoré potom spôsobia pretečenie čísel a ktoré môžu spôsobiť ďalšie chyby. Ukazovali sme si format swing vulnerability, čiže to bol iný prípad. Tam vlastne dáta, ktoré dal útočník, sa nesprávne interpretovali ako formatovací reťazec. A zasa boli tam potom nejaké dôsledky, ktoré sme si hovorili. Častou chybou je double free. Si pamätáte z C, keď spravíte nejakú alokáciu, malloc a podobne, ale aj v C++ operátor new, tak k ním by mala zodpovedať dealokácia pamäte. Ak nedealokujete pamäť, čo sa stane? Napíšte niekto do chatu, čo sa stane, keď v programe len alokujem pamäť a nedealokujem. V podstate ani nie. Vyčerpá sa nám pamäť. Hej. Keď máme dosť veľa pamäte, tak si to možno ani nevšimneme, ale spustíte si nejakú hru alebo aplikáciu, ktorá nie je úplne dobre naprogramovaná a pozeráte spotrebu pamäte a to vám ide proste nejak takto. Hej. A ak to teda váš počítač zvláda, po chvíli začne sekať, swapovať, postupne sa tie prostriedky môžu vyčerpať. To sa rieši napríklad v tých modernejších programovacích jazykov, je tam nejaký garbage collector, ktorý vlastne, keď sa naalokuje dosť veľa, tak začne automaticky dealokovať, alebo keď sa nepoužívajú nejaké objekty. C++, C++ musíme dať vlastný dealokátor, musíme zavolať free funkciu alebo delete. No horšie, čo sa stane, keď ju zavoláme viackrát. Hej. Čo robia tieto malloc new, máte nejakú oblasť pamäte, malloc vám vráti adresu nejakého voľného miesta, kde vy potom zapisujete dáta. Hej. Keď zapisujete, môžete nastať buffer overflow, že vyčerpáte to miesto. Ale môže nastať aj to, že vy dealokujete pamäť a potom ten pointer, ktorý ste mali na tú pamäť, zostal niekde v kóde a vy ho použijete znova, napríklad na double free. Čiže zdávali ste free, zavolali ste znova free na ten istý pointer, kvôli nejakej chybe alebo desynchronizácii a podobne. No ale čo sa deje, keď voláte free na uvoľnenú pamäť? Čo sa deje, keď voláte vôbec malloc a free
To sú nejaké pointere napríklad, ktoré ukazujú, ktorá je najbližšia voľná pamäť, nejaké dáta, že čo je rezervované, čo nie, metadata. A pri tom malloc a freeze a tie pointere metadata v tej takzvaný správca pamäti menia nejakým spôsobom. No a keď vlastne to dealokujete dvakrát, tak sa môže stať, že vy poškodíte tie pointery. Druhá možnosť je, že niečo naalokujete, uvoľníte, potom použijete tú istú pamäť, prepisujete to a cez ten pôvodný pointer, ktorý mal byť dealokovaný, potom čítate tú zmenenú pamäť. Čiže tam je strašne veľa možností, ako vlastne tými nekorektnými ošetreniami kombinácie malloc free, new delete. A nejedná sa len o jednom vlákne, jedná sa proste multithreading. Čiže tam môžu zdvíhať nejaké synchronizácie. Môže nastať zasa problémy s pamäťou. Buffer underflow. Čiže nielen, že môžete mať buffer overflow, že máte v bufferi v podstate sa do neho snažíte napchať viac dát, ako je tam miesta, ale môžete pýtať z nejakého buffera viac dát, ako tam dát je. Skúste si vyhľadať, neviem, či ste zachytili niekedy Heartbleed zraniteľnosť. Toto asi nevidno. Tá Heartbleed zraniteľnosť fungovala zhruba, ak sa nemýlim nejak tak, že vy ste poslali paket, takzvaný Heartbeat, kde ste chceli držať spojenie medzi stránkou a serverom a klientom. V podstate ten paket len hovoril to, že pošli to naspäť, akože na Keep Alive. Tam bolo napísané bol tam nejaké rezervované miesto, že čo sa má echovať. Keď to útočník skonštruoval nejako vhodne, tak tu nám nedával žiadne dáta, ale povedal, že chce echovať nejaké množstvo dát, oveľa väčšie, ako teda dostal na vstupe. No a aplikácia vlastne čo zobrala dáta v pamäti za radom aj za hranicou toho buffera, čiže nastal buffer underflow. Čítala v podstate dáta, ktoré nepatrili a posiela von. No teraz pikantné na tom je to, že vlastne tá aplikácia, ktorá to robila, tú obsluhu, je napríklad web server. A web server obsahoval dáta napríklad prihlásenia iných používateľov zakešované, vrátane používateľských hesiel. Hej. Nie, že hashovaných, ktoré boli databáza, ale tých, ktoré prešli s paketmi. Oni boli síce pri prenose šifrované, ale ten server si ich dešifruje a mal uložené v pamäti. Teraz vlastne útočník na diaľku cez internet poslal nejaký request a prišlo mu dump pamäte web servera, kde boli mimo iné použiteľské mená, hesla, konfigurácia a všetko vlastne, čo sa na tom serveri v pamäti kešovalo. Náhodne, ale tým postupne sa dalo líkovať dosť veľa informácií. Čiže nekontrolovať zase hranice buffera, ale iným spôsobom. Čiže nie len, že nemôžeme zapisovať za hranice, nemôžeme ani čítať za hranicami buffera. Čiže tieto zraniteľnosti vyplývajú z toho často, že niečo zle naprogramujeme, ale pri bežnom programovaní by to možno nenastalo, pri bežnom testovaní to neodhalíte. Lebo často tieto chyby sú mimo špecifikácie. Hovorili sme si, že je nejaká precondition, že hovoríte, že vstupné dáta majú nejaký formát. Hej. Nepredpokladáte, že niekto dá meno súboru, ktorý obsahuje percenta. Hej. Alebo nepredpokladáte, že niekto dá ako počet percent v nejakom formulári 2 milióny niečo. Hej. A na to tá vaša aplikácia nie je stávaná, nie je testovaná, ale potom útočník vlastne takéto situácie vie vyvolať a vaša aplikácia potom má nekorektné chovanie, ktoré umožňuje nejaké útoky. Čiže vznikla tam nejakou nesprávnou implementáciou zraniteľnosť, ktorá potom umožní realizovať nejaké hrozby na kód.
podľa toho, že ako tá aplikácia funguje, v akom kontexte. Čiže vráťme sa ešte k tomu buffer overflow a tam si vlastne povieme ten vzťah, že zraniteľnosť a hrozby. Zraniteľnosť spočíva teda v tom, že vstupné dáta presiahnu hranice rezervované na ich spracovanie. A ako sme si hovorili, týka sa prevažne táto zraniteľnosť nízkorodného kódu, ale prenesenie potom aj vyšších jazykov, keďže tie sú implementované potom v tých nižších. Minimálne v assembleri, alebo v nejakom. Čiže tých vyšších jazykov sa to netýka v tom vytvorení tej zraniteľnosti, ale týka sa ich to v tom používaní komponentov, ktoré by mohli byť zraniteľné. Ale to je zraniteľnosť je vlastne nejaká vlastnosť, čiže to je, keď máte nejakú bunku a tam má nejaký ATP receptor, ktorý na niečo slúži, tak je tam ten nejaký vírus, čo tam má tu, jak to bolo, koronavírus, aj tam má tie tyčinky a tie sa na to naväzujú. Čiže zneužívajú tú, povedzme, zraniteľnosť tej bunky. Ale hrozba je potom to, že čo sa s tou zraniteľnosťou dá robiť. Tá hrozba sa netýka len tej zraniteľnosti, tá hrozba je všeobecná, ale útočník vlastne realizuje potom nejakú hrozbu. Napríklad denial of service kategória používa ten buffer overflow úplne takým základným spôsobom. Čiže vydáte nejaké dáta a tie presiahnu hranicu. Hej. Napríklad preto, lebo ste nerezervovali dosť miesta. Povedali ste, ja neviem, že 30 znakov v databáze bude stačiť na meno alebo na priezvisko a zrazu tam príde nejaká osoba do databázy, ktorá má dlhšie priezvisko. Čiže v určitom zmysle ste si spravili denial of service. Ale taký klasický denial of service je skôr v tom, že teda vy viete, že tam je nejaký buffer overflow, beží tá nejaká kritická aplikácia, teraz tam pošlete moc dlhý vstup a zhodíte tú aplikáciu, zakillujete ju a tým pádom v kaskáde sa spadne celá tá funkcionalita. Nie je tam backup, nie je tam nejaký reštart, nie je tam ošetrenie tej výnimky. Na toto vlastne netreba žiadne tie fancy veci, ktoré sme sa bavili minule, že zásobník, prepísanie, premenej a podobné zábavky. To je čisto len to, že máme nejaký buffer, nezmestia sa tam dáta, hej, a čo to spôsobí? Môže to spôsobiť denial of service. Čiže keď sme robili stride, tak nás zaujímala hrozba. My máme nejak komponenty, u ktorých hrozí denial of service. A ten denial of service môže nastať týmito spôsobmi, to sú nejaké konkrétnejšie hrozby. Napríklad jedna z tých konkrétnejších hrozieb je, že používame tam nejakú komponent, ktorý akceptuje požiadateľské vstupy, ktoré musia byť len nejakého rozsahu. A je hrozba, že ak ten rozsah sa pretiahne, tak ten komponent spadne a prestane fungovať zvyšok aplikácie. Že ako by ste to mali ošetriť? No, skúste dať nejaký návrh. Denial of service. Môžete mať neobmedzenú pamäť? Keby ste nepovedali, že 30 znakov alebo 4, ale 40. Pomôže to? Nikto nemá žiaden názor? To je v podstate ten význam toho mitigation, čo sme sa bavili pri hrozbách, že tu je nejaká väčšia pravdepodobnosť, že niekto má teda meno s viac ako 30 znakmi, tu je trochu nižšia pravdepodobnosť, ale nie je to odstránenie tej hrozby. Odstránenie by bolo, keby tam bol var size, čiže teoreticky by tie
reťazce mohli byť ľubovoľne dlhé, čo ale zase má potom impact na výkon tej databázy. Čiže robíte tam potom zase nejaký trade-off. No a potom vlastne, čo nás zaujímalo na tej minulej prednáške, bol tempering a v najhoršom prípade elevation of privilege, čiže prepid z dát v pamäti, kde vlastne my sme si hovorili, že keď máme vyhradený buffer, tak a je to nejaká napríklad lokálna premena, alebo aj nejaké dynamické pole a podobne, tak čo sa stane, keď začnete prepisovať niečo za tým? Hej. Môžete dosiahnuť to, že prepíšete niečo, čo sa prepísať nemalo v tom programe. Zmeníte tam obsah pamäte a v najhoršom prípade elevation of privilege dokážete dokonca vyvolať nepovolenú funkcionalitu. Či už prepísaním dát, ktoré súvisia s access control, ako bolo v tom prípade s tými heslami, alebo potom prepísaním nejakých návratových adries a presmerovaním kódu, či už do user priestoru, toho, čo tam zadal ten útočník, alebo na nejaké špecifické sekvencie inštrukcií, ktoré sú niekde v kódovom priestore. Čiže keď sa môžeme pozrieť ešte potom podrobnejšie na tú kategóriu elevation of privilege, tak môžeme definovať hrozby, ktoré sú konkrétnejšie, čiže napríklad spustenie existujúceho kódu z nalinkovaných knižníc. Čiže presmerujem tok riadenia na existujúci kód. Zoberiem buffer, prepíšem return pointer z funkcie, presmerujem. Alebo zoberiem buffer, tu je nejaký pointer na funkciu, keď máte C++, objektové programovanie, súčasťou objektu sú dáta a funkcie. Hej, máte tam virtuálne pointere na funkcie, tak čo vy vlastne zapíšete do toho objektu, nejaké dáta, presiahnete, prepíšete si tú tabuľku pointerov na tie virtuálne funkcie, potom sa tá funkcia zavolá a zase tam je buffer overflow. A na to netreba naozaj access na zásobník, nemusí to byť lokálna premena, môže to byť uložené hoci kde tá premena s tými pointermi. Čiže to, že sme si ukázali nejaký konkrétny príklad tých útokov, neznamená, že to je všeobecné. Všeobecné je proste tým, že vy prepíšete nejaké dáta v pamäti, môžete nejakými technikami presmerovať tok riadenia. A tým pádom navyše môžete si vložiť v tých dátach, máme architektúru von Neumannovskú, či ak sa to volá? Upravte ma niekto. Kde vlastne dáta sa chápať dajú aj ako inštrukcie. Alebo naopak inštrukcie sú kódované nejakými sekvenciami dát, bitov. Čiže vy keď vlastne ako útočník vložíte nejaké dáta do programu a dokážete povedať programu, že vykonávaj tieto dáta, tomu kódu, ktorý ste vložili, sa označuje ako exploit. Alebo potom skladáte funkcie z tzv. Robchain, kde vlastne tam využívate už práve tú špecifickú štruktúru zásobníka volaní, kde si prepíšete na zásobníku return pointer, čiže kam sa má vrátiť po vykonaní vašej funkcie a presmerujete ho na nejakú sekvenciu inštrukcií. Napríklad tu bude nejaký ďalší call, aký chcete, a potom tu bude zasa return. A to sa potom vráti kvázi na túto adresu. Čiže vy tam potom toto nasmerujete sem, tento return sa vráti na túto adresu, ktorú nasmerujete zasa na nejakú XOR AX, hej, a zasa return. Čiže na to sú už potom celé také mechanizmy, ktoré sa použijú pri nejakom hackovaní, ktoré teraz nebudeme ako riešiť. Čiže ten elevation of privilege, vidíte, že môže nastať kombináciou rôznych ďalších vecí s tou základnou zraniteľnosťou.
Otázka je, či môže vždy nastať. Čiže keď máte v programe buffer overflow, zraniteľnosť, máte tam nejaké inštrukcie, ktoré potenciálne môžu zapísať za hranicu buffera. Je vždycky možné zneužiť to na tie účely, ktoré chce útočník? Áno, nie. Čo poviete? Je to vždy možné zneužiť, alebo nie je to vždy možné zneužiť? Jednoduchá otázka. Ak ešte niekto počúva. Nie, že vypadlo, asi nie. Hej. No vždycky platí, bolo myslíme na teste, ten attack 3, hej. Ak chcete zneužiť ten buffer overflow, musí platiť a zároveň je tam buffer overflow a je exploitovateľný. Problém je, že toto celé je v nejakom OR, že to je nejaký end, že je tam nejaké konkrétne miesto, kde sa zapisujú za hranice buffera a potom tam musí byť ešte dostupná nejaká funkcionalita, ktorú ten zápis ako keby spustí. Lenže tu je potom také, že OR a môže tam byť táto istá zraniteľnosť, buffer overflow a end, ja neviem, je tam niečo iné, čiže môže tam byť, že buď sa presmeruje to na existujúci kód, to znamená, že musí tam byť ten existujúci kód. Ak tam ale nie je, môže tam byť, že je tam tento overflow, OK, a zároveň dokážeme vložiť ten kód, ktorý tam tu v tomto nám chýbal. Hej. Potom zistíme, že vložiť sa to síce dá, ale nedá sa to spustiť, čiže tu je vlastne ešte tretí end, že vložiť, spustiť. Ale za to je ešte ďalší OR, že je tam ten buffer overflow, alebo sa dá vyskladať z nejakého kódu ten kód, čo chceme cez Return Oriented Programming. Hej. No a teraz vy sa uspokojíte s zabraním týchto dvoch OR vetiev a útočník je sofistikovaný a zneužije potom tú poslednú vetu. Hej. A možno tu ešte niekde nejaký OR, o ktorom ani netušíme, hej, že je tam ten buffer overflow a je tam nejaká ďalšia kombinácia možností, ktorá znamená, že aj keď som ošetril všetky tieto tri známe, tak ešte táto neznáma je nepokrytá. Čiže to je potom taká tá hlbšia analýza a hľadanie tých zraniteľností a exploitov ako celý biznis. A žiaľ, náš odborník na túto tému je dosť busy. Veľa zákaziek, takže teraz nemáme pozvanú prednášku. Uvidíme, že či ešte niekedy do konca roka. Ale nie je to také jednoduché teraz niekoho zohnať, hlavne tých ľudí, čo majú fakt veľa roboty. Čiže potom na tie zraniteľnosti a hrozby sa navezujú nejaké ochranné opatrenia, ktoré môžu sťažovať tie útoky. Napríklad sme si hovorili Data Execution Protection. To práve zabráni tej možnosti, že je tam ten buffer overflow a zároveň útočník tam vloží payload a zároveň musí byť schopný ho spustiť ten payload. A keď poviem, že Data Execution Protection, hovoríme, že tam síce vloží ten jeho exploitovací kód ako dáta, ale my povieme, že dáta sa nemôžu spúšťať. Čiže istým spôsobom executable bit nám mení tú univerzálnu architektúru a rozdeľuje, čo je dáta a čo je kód. Hej. Potom tam máme rôzne ochrany na práve proti tomu Return Oriented Programming a SLR, kde potom musíte zložitejším spôsobmi, ale zase tam nejaké ďalšie možné exploity, ktoré to vedia obchádzať. Prípadne tam máte ochrany, ktoré zabraňujú všeobecne tomu, že tej prvej časti, že samotný buffer overflow, keď nastane, tak ho zdetekujete. A potom neumožníte pokračovať v tej ďalšej fáze útoku. Čiže sú opatrenia, ktoré sú zamerané na sťaženie útokov.
to patrí všeobecnosti, nielen buffer overflow. Čiže teraz sa snažím vlastne o tie princípy demonštrovať, nie akože toto je, že buffer overflow, ale všeobecne, hej. Zraniteľnosť je niečo, nejaké miesto v programe, tých zraniteľností je tam veľa, buffer overflow som si vybral jeden z nich. Hrozby sú zasa všeobecná vec, ktorá sa potom už konkretizuje vzhľadom na tie potenciálne zraniteľnosti. A na tie potom hrozby chcete robiť opatrenia, ktoré teda jednak môžu sťažiť tie útoky a zabrániť teda tých kombinácií, ktoré potom vedie na zneužitie tej zraniteľnosti. Môžete sa snažiť znížiť dopady. Keď útočník hrozí práve to elevation of privilege, či zvýšenie oprávnení, k tomu zvýšeniu oprávnení nedôjde, ak tá aplikácia samotná, aj keď by vykonávala cudzí kód, nemá dostatočné privilégia. Čiže vám je v podstate napríklad jedno, keď tam máte, neviem, nejakú hru, kde sa tu vyklikávajú nejaké piškvorky alebo niečo, hej, a je tam buffer overflow a tá aplikácia tých piškvoriek nemá žiadne oprávnenia na váš systém, nič, tak je vám jedno, že čo sa tam stane. Proste, že či tam vloží si útočník nejaký kód. Problém je, keď ste mali bežný operačný systém a aj také bežné piškvorky alebo niečo, mali oprávnenia v podstate rootovské. Hej. Čiže admin, keď hrá piškvorky, tak tá aplikácia potom môže byť zneužitá. Nejaká diera v sieťových piškvorkách, ktorá vlastne umožní to, že útočník tam vloží na miesto nejakého paketu, ktorý povie, že na mieste 2374 daj to x-ko, tak tam vloží, že na 2374 správ a teraz tu dá nejaký strašný string, hej. Tá aplikácia proste spraví buffer overflow a vyvolá to, že ten útočník na diaľku bude tam mať nejaký systémový prompt, hej. Čiže tú, ja neviem, hru s piškvorkami, ktoré asi sa nikto nebabral s tým, že ošetrí nejaké zraniteľnosti, by ste asi nemali púšťať pod nejakým administratívskym účtom alebo s nejakými oprávneniami. Len potom je zasa problém, že čo keď ten exploit spraví to, že prepne tie oprávnenia. Čiže či sa dá až z tej aplikácie zmeniť jej oprávnenia. Žiaľ zasa nejaké API niekedy to podporujú. Čiže niekedy môže byť riziko naozaj bežať aj nejakú blbosť, ktorá je exploitovateľná. Hej. Podobne DOS. Keď korektne ošetríte výnimky, tak síce vám ten program spadne, ale nezhavaruje potom zvyšok systému. Dáte tam nastala výnimka, znova spustíte nejaký proces, zalogujete, podobne. No najlepšie je samozrejme úplne zabrániť z tej samotnej možnosti útoku, či už využitím nejakých iných programovacích jazykov overenými komponentami. A potom váš admin nemôže hrať piškvorky, hej. Alebo použiť nejaké metódy už pri samotnom vývoji, ktoré nám budú... Mám problém, že oni úplne nezabránia tomu útoku, ale možno nám zvýšia pravdepodobnosť, že tam nezostanú žiadne tie zraniteľnosti. Hej. Alebo budete ich vedieť s väčšou pravdepodobnosťou odhaliť, s menšou pravdepodobnosťou vytvoriť pri tom vytváraní softvéru. A toto vlastne s týmto súvisí. Hej. Vyšší programovací jazyk, nejaká Java má asi menšiu šancu vytvorenia nejakého buffer overflow. A zase platíte nejaký trade-off, nejaký ten overhead. Čiže takými príkladmi, ako sa vlastne brániť na úrovni programovania. Čiže tu sa dostávame k tej téme prednášky, že secure coding. Je napríklad nejaké odporúčania. Vždy je potrebné skontrolovať, či je dostatok miesta na uložení výsledku. Čiže ak do niečoho chcete vkladať nejaké dáta, tak by ste sa minimálne mali pozrieť, že aké dlhé sú tie dáta a podľa toho zistiť, že či teda máte dosť pamäte, alebo možno naalokovať pamäť. No zasa
jednak to nemusí vždycky byť možné. Máte nejaký stream dát, hej, ktorý neviete predikovať, neviete proste povedať, že najprv mi pošli všetky dáta, ja ich potom niekde uložím, lebo proste to je nejaké fyzikálne meranie alebo niečo, už musíte mať pripravené a rýchlo to zachytávať tie dáta, ktoré prichádzajú ukladať. Teraz keď si vyčerpáte ten buffer, existuje také, že cyklické buffer a potom zase strácate ten začiatok. No a plus treba dávať pozor na aritmetiku. Je potrebné kontrolovať, či tá operácia prebehla úspešne. Čiže keď zistíte napríklad, že sa tam nemá uložiť toľko dát, prečo? Je to útok, alebo je to legitimné niečo, len vy ste si rezervovali malú pamäť. Či otázka je, môžete pokračovať o vykonávaní, prípadne vyčleniť viac miesta. Aj v C je taká funkcia, že realok. Máte nejakú rezervovanú pamäť, viete rezervovať viac, ak treba, možno. Čiže nejaké ošetrenie tej situácie, možno by ste sa vyhli tomu denial of service. A zase keď to budete ošetrovať príliš, tak útočník čo spraví? Začne tam posielať v podstate nekonečné dáta a tým spraví denial of service, lebo vy budete sa snažiť stále realokovať a zväčšovať nejakú pamäť a vyčerpáte prostriedky napríklad servera. Hej, on sa pripojí na web server, začne mu tam posielať post request, ktorý je v podstate neobmedzený. Ja neviem, pripojiť do post requestu nekonečne dlhý random generátor. Vy sa to snažíte na tom web serveri niekde zakešovať, uložiť a zhodíte si celý server aj so všetkými ostatnými userami. Čiže potrebujete potom mať premyslenú, že tú stratégiu, čo sa týka implementácie. Hej, že akým spôsobom implementovať bezpečne nejakú funkcionalitu, akým spôsobom potom ju kontrolovať, testovať a čo robiť v prípade, že niečo z toho zlyhalo. No a problém je, že to sa furt mení. Hej. Existuje niečo ako Secure Coding Practices, a tieto veci sú strašne závislé na platforme, na knižniciach, programovacom jazyku a dokonca na štandarde toho programovacieho jazyka. Štandardy C z nejakých 90. rokov boli koľké, hej, C++, všetko sa stále vyvíja. Čiže čo je potrebné je vždycky študovať, keď niečo implementujete, relevantné a aktuálne zdroje, čiže doplňacie vedomosti. A doplňacie vedomosti je v zmysle secure coding. Čiže keď raz niečo implementujem, treba si uvedomiť, že všetko v podstate môže byť v určitom zmysle security critical. Čiže mali by ste mať prehľad, alebo mal by mať aspoň niekto v tom programovacom týme prehľad o tom, že aké sú tu nejaké practices, tu máte nejaké vytipované zdroje, ale tých zdrojov je strašne veľa, sú rozsiahle a vždy sa menia, čiže to je trochu nevýhoda. Potom sú nejaké také možnosti, akože top 10 a podobné, ktoré sumarizujú. Sú nejaké prehľadové záležitosti. Sú potom nejaké väčšie reference guidy. Čiže vždycky tento väčší reference guide je napríklad toto. Len to je už 2010, čo je dosť staré. Neviem, že aké sú modernejšie. Čiže tu je akože fakt veľa základných bodov sumarizovaných. A keď vidím, že 2010, tak je otázka, že nakoľko je to relevantné v roku 2020, o 10 rokov neskôr. Hej. No to je ďalšia otázka, že čo ak tie návody niekto napadol, schválne tam zaniesol chybu. Že to je taký metaútok, ktorý naozaj sa robí. Práve aj NSA na to aplikuje nejaké prostriedky. Ďalšou vecou je, že strašne veľké množstvo zraniteľností vzniká z toho, že programátori proste zoberú, myslím, že sa to volá Stack Overflow, že?
tam si pozrie nejakú prvú odpoveď na nejaký problém a skopčia ten kód, ktorý tam je, do svojho projektu. A kopec tých kódov má bezpečnostné zraniteľnosti. To sú väčšinou narýchlo nejaké zbuchané odpovede, ktoré potom sa dostanú do úplne unrelated programov, potom niekto nájde chybu a dokáže naraz ako keby napadnúť množstvo iných systémov. Čiže nemusí to vzniknúť, že niekto tam schválne zaniesie tú chybu, ale proste vznikol nejaký kód v nejakom kontexte, kde vlastne ten kód odpovedá na nejakú otázku, ale tam sa neriešila bezpečnosť alebo niečo, ale niekto to proste zoberie, copy-paste a pacne do svojho projektu. Preto nie je dobré práve takéto zdroje používať v nejakom produktívnom prostredí, ale respektive rozumieť tomu, že čo za tým je. Ako copy-paste programmer je väčšinou zdroj tých, to je práve ten antitéza secure coding practices. Hej. Čím menej svojich programátorov zaplatíte, tak tým máte väčšiu šancu, že budú proste robiť iba toto. A potom aj ten váš výsledok bude stáť za to, čo ste si zaplatili. Hej. Máme ešte nejaké ďalšie otázky, pripomienky? Pozrieme si potom neskôr tieto top 10 na záver. Ešte si prejdeme nejaké ďalšie hrozby a zraniteľnosti z trochu iného súdka. Potom sa vrátime k tomu bezpečnému programovaniu. Čiže teraz sme hovorili o triedach zraniteľností, ktoré sa týkali nejakého kódu písaného väčšinou v C, C++, ktoré boli závislé na nazvime to interakcii nejakého používateľského IO inputu s semantikou alebo toho assembleru tých funkcií a funkcionality toho konkrétneho jazyka, napríklad ten buffer overflow, ako interaguje teda so semantikou kódu a to potom ako implementuje so skompilovaným kódom a jeho vykonávaním v stroji. Teraz vlastne prídeme na inú triedu zraniteľnosti, ktorá zasa používa to. Bude tam IO input, bude tam teraz ten IO input vstupovať do nejakého kódu, ktorý môže byť úplne všeobecnejší a bude interagovať nie s tou architektúrou počítača, ale s tým logikou vykonávania. A táto trieda sa označuje ako injections, vkladanie kódu v určitom zmysle. A demonstrujem teraz takýmto kódom. Čiže je tu prvá zelená otázka. Dal som tu nejakú preambulu. Hej. Myslím, že ešte zvládate čítať C-čko, nie? Čiže mám tu rezervovanú nejakú konštantu. A mám tu rezervované nejaké dva polia. Neviem, či toto je úplne legálne, ale je tak cca, hej. Teraz tu mám funkciu fgds, nie gds. Čiže je tu zelená otázka, či tam je buffer overflow. Čiže opäť skúste niekto napísať, že či tam je alebo nie je buffer overflow. Keď mám nejakú funkciu, ktorá naplňa nejaké pole z nejakého vstupu, takové stdin, tak potenciálne musím skúmať otázku, či tam je buffer overflow. Je tu buffer overflow alebo nie? Kto si ešte pamätá, ako funguje fgds z C-čka? FGDS ošetruje. Hej. Na rozdiel od GDS, ktorému len povieme, že kam má zapisovať zo štandardného vstupu a nepovieme mu koniec,
tak FGDS povieme, že koľko maximálne sa zmestí do toho buffera. A toto číslo by mal zahrňať teda ten koncový znak 0. Čo je tu trochu problém je, že nie je tu ošetrená tá situácia, že niekto tam zadá naozaj väčší vstup. Čiže môže dôjsť nejakému problému pri spracovaní dlhého vstupu, kde vlastne niekto zadáva dlhší vstup a my vôbec nezistíme, že je dlhší. To by sa tej funkcii vlastne dal zistiť tým, že či sa tam ukončil ten riadok alebo nie. Ak sa ten vstup zmestil aj s tým lomeno n, tak sa tam nájde na konci toho stringu args ten ukončovací znak, inak nie. Čiže tu by som povedal, že nie je tu síce buffer overflow, ale chýba tu nejaké ošetrenie. Hej. Čiže môžu tam byť nejaké problémy s tým, že čo sa bude diať potom, keď napríklad sa načíta len táto časť vstupu a toto tam zostane. Ale ako principiálne tu buffer overflow nenastane. sprintf je ďalší príkaz, kde je mohol nastať buffer overflow. Opäť do nejakého buffera sa zapisuje niečo. No a teraz si všimnite, zapisujem tam jeden string, druhý string. Je tam dosť miesta. Nechýba tam náhodou miesto na jednu tú ukončovaciu nulu. No a keď si to vlastne spočítate, zistíte, že tu na tejto prvej časti tá ukončovacia nula nie je potrebná, lebo tá sa tam nezapisuje. Hej, to sa zapisujú len tieto platné znaky, tá nula nie. A tu na tá nula je súčasťou toho max-size, čiže opäť tento command určite do tohto poľa sa zmestí to, čo treba. A potom je to vlastne príkaz systém. Pamätá si niekto, čo robí systém? Hej. Ak som si to ja zapamätal. Pracuje so systémom, akým spôsobom? To by nás zaujímalo. Takže čo týmto vlastne chce programátor povedať asi? V podstate veľká časť toho secure codingu je passes the command name or program name specified by command to the host environment to be executed by the command processor and returns after the command has been completed. Čiže toto vlastne vyvolá command line. Hej. A toto, čo sme tu dali, sa spustí a vykoná. Čiže tu na programátor asi bol lenivý a nechcel sa mu parsovať argumenty, zavolať exec alebo niečo také, neviem, či ste mali OSK, že exec fork a podobné zábavky. Ale proste tak si to zjednodušil, povedal si, že toto je nejaký obslužný program, my mu tu prichystáme nejaké parametre, možno tu má byť nejaká ďalšia funkcionalita. A ten operačný systém tie parametre teda nám rozseká, jak treba a spustí teda tú routine run. Hej. Čiže čo sa vlastne čaká, že to je vlastne to run exe s parametrami, ktoré sa zadávajú cez tento prompt. No, tu je to ako v Linux notácii, lebo teraz som na Linuxe, tak som to napísal takto. No a čo sa stane, keď teraz user dá, že to by mohla byť napríklad kalkulačka, že to by bolo, že sum a tie parametre user sa predpokladá, že zadá, neviem, 12 a 15. A on ten sum dostane akože argv a spočíta to a vráti si 27. Hej. No a teraz, čo sa stane, keď user zadá takýto vstup? Hej. Bodkočiarka R M pomočka RF medzera lomitko. Chcete si to vyskúšať, skompilujte, spustíte na svojom systéme. Teda neodporúčam žiadne z mojich príkladov spúšťať na vašom systéme. Čo sa stane je, spustí sa aplikácia run, bodkočiarka oddelí vykonávanie a spustí sa príkaz rm
Počkaj, refresh, že sa nepospúšťa nejaký prom, nepotvrdzuje sa a dá sa vymazať root adresár. Čiže cez túto aplikáciu vlastne dôjde k tomu, že sa zavolá vymazanie systému. Hej. No predstavte si, že toto neprichádza z stdin, ale prichádza, ja neviem, z nejakého web servisu alebo proste v rámci. Toto vlastne príprava, aby ste si vy, ja neviem, máte tam nejaký web službu, ktorá umožňuje vám niečo spustiť, hej, nejaký ten run. A toto vlastne ten stdin je nasmerovaný na post. Tak na diaľku vymažete obsah servera a podobne. Čiže injection je vlastne to, že vy cez ten user input tu dostanete príležitosť ten user input sa vykonať. Interpretovať ako nejaký príkaz a vykonať. Čiže to je vlastne injection v zmysle časť príkazu, ktorý ste dodali, evil, ste umožnili vlastne vykonať útočníkovi, čo len chce. Čiže elevation of privilege, ako vyšité. Čiže injection dochádza vždycky, keď používateľský vstup bude časťou potom toho riadenia, vykonávania logiky aplikácie, čiže je toto volanie systému, ktoré nie len v C, v C++, ale aj v iných, v PHP. Hej. V PHP existuje dokonca eval, čiže vlastne vstup budete vykonávať, ako keby to bol PHP kód. No potom sú ďalšie interpretované veci, napríklad SQL injection, ktoré sa pristavíme, kde môžete injektovať časť kódu a vytvárať SQL príkazy, ktoré sa chápu inak, ako by sa mali. JavaScriptové injectiony. Čiže časť kódu na stránke sa chápe ako JavaScript, spôsobe cross-site scripting, cross-site script injection a iné zraniteľnosti webové, ktorým sa potom pristavím podrobnejšie a ďalšie. Čiže SQL injection je možno taký najznámejší prípad. Ak ste na web technológiách SQL injectiony, sice nie každý mal web technológie asi, ale na kriminalite, tak asi mali všetci postupne. Ale pripomeňme si, keďže je to dosť dôležité. Čiže toto je taký tradičný spôsob, ako sa dá kedy zvykli robiť SQL príkazy, ktoré nikomu neodporúčam. Čiže SQL je Structured Query Language. Vy si pripravíte nejaký dopyt na databázu v podstate v textovej podobe a tu nám vlastne chcete povedať, že chcete vybrať z tabuľky userov nejaké záznamy, tu som mohol hľadať nejaké podrobnosti, kde username je niečo. Hej. A tu nám vlastne chcete povedať, že aký username chcete vybrať, ale to závisí na tom, že čo je v tej aplikácii. Hej. Čiže v podstate, keď je niekto prihlásený ako admin, tak mu máte dať data admina, keď mi je niekto prihlásený ako Alica, tak máte mať data Alice. Prípadne tu môže byť nejaká časť, že end, password, ja tam neošetrím password. Alebo klasika, chcete vložiť nového používateľa, tak zavoláte insert. Hej, no, potom proste tu na by asi boli nejaké čiarky a nejaké ďalšie dáta, hej. Ale ako principiálne by mohlo stačiť toto zatiaľ. Rozdiel je ten, že tento príkaz select je niečo, čo očakávate, že vám vráti vstupy, ktoré potom spracovate asi v tej logike aplikácie. Insert je väčšinou niečo, čo očakávate, že vykoná niečo v systéme. Hej. On sa to potom, niektoré API rozlišujú vykonávanie tých select príkazov a niektoré insert, delete, aké sú ešte príkazy v databáze. Myslím, že insert, delete, si nepamätám ten posledný. Niekto by mohol napísať do chatu. Update, a presne tak. Drop, to už je niečo iné. Hej.
Problém s tým, že keď používate takto ten vstup od používateľa, je, že tu vlastne vy zreťazíte ten používateľský vstup s niečím, čo sa bude vykonávať. A teda dávate tomu zasa vstupu interpretáciu logiky. Prečo? Lebo do toho vstupu nie je nejako limitované, čo tam príde potenciálne. Hej? Keby tu bol nejaký kód, ktorý ten user nejakým spôsobom ošetrí, to je OK. Hej? Možno. No predstavte si, že bude user, ktorý si dá meno, že admin, a tým to neskončí, ale dá si tam apostrof, bodkočiarku a dve pomlčky. Tak sa myslím píše command, nie? SQL. Že tam vznikne príkaz, že where name sa rovná apostrof admin apostrof bodkočiarka koniec. Tým pádom vlastne user je nie admin, ale vy vykonáte príkaz, že select hviezdička from users where name sa rovná admin. A dosť. Hej. Všetko toto ďalšie, ak tu bola aj napríklad kontrola hesla alebo niečo, sa vynechá. Vlastne vrátite všetko, čo patrí tomu adminovi, plus aj mena, ktoré ani admin nie je a žiadneho platného hesla. Alebo môžete tam dať nejaké wildcards, percento. Hej. Percento znamená, myslím, že match, on tam by musel byť like tu na. Čiže v tomto prípade by to nefungovalo, ale keby ste mali nejaký príkaz, kde súčasťou vyhľadávanie, dáte like, tak môžete si prispôsobiť aj ten zvyšok toho vyhľadávania. Dokonca môžete skombinovať niečo takéto. Čiže vstup bude nejaký name, tu môže byť ten admin, potom dáte union a tam dáte nejaký ďalší select príkaz, čiže máte tam síce len príkaz, že chcete niečo vidieť z tabuľky users, na ktoré máte oprávnenia, ale pustíte tam union nejaký ďalší select, ktorý vôbec ani v tom kóde aplikácie nie je sprístupnený. Vy si ho tam dopíšete a pridáte si extra informácie. Čiže tento injection na selecty zameraný môže jednak obísť nejaké kontroly, nejaké filtre, môže pridať nejakú ďalšiu informáciu cez ďalšie selecty, cez nejaké wildcardy a podobne. Čiže to injection potom závisí na tom, že aký jazyk, aké sú možnosti toho príkazu a čo vlastne ten dotyčný útočník môže vložiť na ktoré miesto toho kódu. Ale ako náhle sa tam už nachádza ten potenciál na to injection, že je tam nejaké miesto, kde vstupuje ten používateľský input, tak tých možností, ktoré má ten útočník, sú prakticky nelimitované. A limitované sú možno tým, že keď vy tam máte API, ktoré vykonáva select, tak je možné, že to API nedokáže vykonať napríklad update, alebo delete, alebo drop, alebo niečo. Alebo proste robiť to, že select sa vykonáva tak, že vy si vytvoríte nejaký plán v databáze a vrátite ten dataset. Hej. Kým insert, update sa vykoná iným štýlom cez iné API. No a potom príde na to, že keď tam máte ten insert, hej, a niekto si dá úplne reasonable name v tomto štýle, tak môžete mať problém. Možno. Čiže tu je vlastne attribution. Nie je to môj komiks, ale odporúčam, keď chcete počas prednášky sledovať nie mňa, ale niečo zaujímavejšie, tak je to komiks. Keď teraz chcete ošetriť niečo takéto, ako SQL injection, alebo všeobecne nejaké injections, tak to už možno nie je také ľahké ako buffer overflow, alebo naopak možno je to ľahšie ako buffer overflow.
Čiže to je otázka teraz, že ako ošetrovať napríklad túto triedu zraniteľnosti. Tam nie je, že dĺžka toho vstupu nerozhoduje, tam rozhoduje teraz význam toho vstupu. Hej, kým ten buffer overflow sa kontroloval zväčša tak, že či teda sme prekročili nejakú hranicu alebo nie, lebo zraniteľnosť spočívala v tom, že sa zapisuje niečo za hranicu. Tam sme asi nehľadali, ale nemuseli hľadať, že čo presne sa tam zapisuje, keď vieme ošetriť to, že proste tu sa už ďalej zapisovať nebude, lebo tam nie je miesto. Kým tu sa využíva práve to, že ten vstup, ktorý sme dostali, evil vstup, je nejakým špecifickým spôsobom naformulovaný na to, aby zneužil ten váš spôsob, tú logiku tej aplikácie. Hej. Čiže keď sme tam mali proste tento select, kde vlastne sa pridával rovno ten user, vždycky si všimnite, že je tam ten apostrof. Čiže ja keby som apostrof zakázal v týchto usernameoch, tak možno tomu celému zabránim, hej? Lebo čo sa vlastne stane, keď tu v tomto stringu nie je apostrof, tak vlastne to SQL to chápe, že tu je proste začiatočný apostrof. A tu čokoľvek píšete, je súčasťou nejakého literálneho stringu, ktorý končí až tu. My sme to vlastne obišli tým, že keď sme tam dali vnútri ten apostrof, tým sme ukončili ten literal string a pokračovali sme už SQL kódom. Čiže zmenili sme sa z toho, čo sa chápe ako dáta, znova na kód. Čiže možno by sme povedať, že SQL injection ochránime tak, že zakážeme apostrof. Hej. No a potom sa nejakí tí vydavatelia nejakých zaujímavých kníh, hej, alebo iní íri môžu dosť uraziť, keď sa nedostanú do databázy a podobne. Alebo príde situácia, že naozaj niekto dá takýto real world exploit. Čiže jedna z tých možností, ako sa zabrániť, je escapeovanie. Čiže my povieme, že apostrof nemôže byť súčasťou toho, čo sa chápe ako nejakého stringu, ale keď už tam potrebujeme vložiť apostrof, tak ho vložíme takto nejak. Hej, lomeno apostrof. Čiže my si vlastne zoberieme ten vstup. Hej. A teraz, keď sa tam nachádza ten apostrof, tak z toho vstupu vyrobíme niečo takéto. Čiže potrebujeme mať kód, ktorý vyvolá to SQL a kód predtým, ktorý robí validáciu. Čiže najprv validácia a potom až spustenie príkazu. A v tej validácii môžeme robiť napríklad escaping. Hej. Väčšinou nie je takto amatérsky, ale cez nejaké funkcie. Len tu zasa môže byť ten problém, že keď tam dávate extra charaktery a robíte to napríklad v C-čku, tak môže vzniknúť buffer overflow. Hej. Niekto tam vloží proste samé apostrofy a pretečie váš buffer kvôli tým, že vy to tam vlastne zdvojnásobíte, tú dĺžku a neošetrujete si, lebo ste mali ošetrenie buffer overflow predtým, ako tam robíte ten escaping, ani vtedy, keď to robíte. Hej. Čiže to sú zase kombinácie zraniteľností. Medzi data validation môže byť rôzne enkodovania. Keby ste mali napríklad, že where password sa rovná, a teraz to dávam často na skúšku, že tu je, že PVD premena. Tak ako toto má už tú chybu, že sa tu vôbec kontroluje PVD premena, lebo v databáze nemáte mať clear textové passwordy. Hej. Ale keby ste tu mali napísané, že to je vlastne SHA 256 z toho PVD, tak aj keď tam niekto vloží nejaký kód do toho, tak vlastne sa to chápe ako vstup toho SHA, čiže sa to vlastne
z konvertora. Možno je lepšie vykonať najprv to SHA a potom už porovnávať ten výsledok. Keď je to už raz kódované, tak to je nejaké tá kontrola. Čiže ten výsledok SHA ten útočník nevie ovplyvniť a nevie tam dať nejaké znaky, ktoré nemajú byť. Ešte sú nejaké možnosti na access control, že to je práve to, že napríklad cez select neviete vyvolať drop table, alebo celkovo nechcete, aby tá aplikácia vedela vyvolať drop table, aby nevedela sprístupniť nejaké tabuľky, keď to nie je admin a podobne. Ale nedá sa na to spoliehať. A najjednoduchšia ochrana je proste podobne ako pri tých overflowoch oddeliť dáta, oddeliť kód. Čiže používať niečo, čo sa volá prepared statements alebo stored procedures, používať nejaké frameworky, kde sa mapujú dáta na nejaké premenné. Rozdiel v tomto a tom predtým bolo, že v tom pôvodnom som ja vyskladal ten príkaz z používateľského vstupu manuálne. Čiže vlastne časť toho vstupu sa potom chápal ako príkaz. Tu na príkaz je toto a ten je neovplyvniteľný tým user inputom. Tento otáznik znamená, že tu na ten SQL engine čaká nejaký parameter. Čiže v podstate SQL engine dostane ten príkaz, on si pripraví plán, ako má prechádzať tú databázu. Len do toho plánu potom doplní konkrétny parameter, kde sa robí ten where, s čím. A ten už tam ide inou cestou, čiže ako keby toto je kód a potom toto sú dáta k tomu kódu, ktoré sa chápajú inak. Čiže sa tam pridá parameter, už potom konkrétny user. Keď tam je proste aj nejaký SQL command, tak on ako keby, on ho nechápe ako command, lebo on ho už chápe len ako ten porovnávací parameter v rámci toho vykonávania. Ten problém môže vzniknúť, keď vy zasa spravíte nejaké veci, že časť si síce takto pripravíte, ale potom si poviete, že niečo sa berie z ošetrených vstupov. Je dobré byť úplne konzistentný a všetky veci potom používať ako cez parametre a cez nejaké stored procedures. On zase vám to obmedzuje funkcionalitu. Tá SQL injection nevzniká vždy len v takýchto akože zjavných prípadoch. Tento engine, ak sa im C# mal dakedy, neviem, či to ešte teraz, vy ste si spravili niečo akože objekt dataset, čiže programátor vlastne tam robil s nejakými objektami a ORM-kom a tak, ale v podstate ten C# v pozadí buildoval tie SQL príkazy cez nejaké hotové kódy. Už je to dávno, si to celkom pamätám. Ale vlastne bol tam nejaký kód, ktorý vlastne realizoval to Object Relationship Mapping a on vytváral na pozadí SQL príkazy. Hej. A ak pri tom vytváraní tých SQL príkazov zasa vznikne tam nejaký potenciál na to, že tie SQL príkazy sa vytvárajú na základe nejakých dát a nemusí to byť priamo user input, mohol to byť niečo konfiguračný súbor. Hej. Čiže vy ste vlastne umožnili nejakú lokalizáciu alebo umožnili ste si v rámci toho mapovania nastaviť nejaký konfigurák, nejaké XML-ko, ktoré sa potom mapovalo na tie XML príkazy. No ale útočník potom, keď zmodifikuje to XML-ko, zmodifikuje názov stĺpca. Čiže nie parameter, zmodifikuje názov stĺpca. A tam spraví práve to SQL injection. Vy z toho vyskladáte síce prepared statement, ale už tu v tom názve stĺpca bude to injection. Že budú tam síce tie parametre pre to, čo potom pôjde z usera, ale toto, čo išlo z konfiguráku, vám spôsobí tú SQL injection. Čiže každý ten krok aj budovanie toho prepare statementu, keď sa tam nachádza niečo, čo ide z nejakého vstupu, poviete, že ten, ja neviem, internetový vstup je nebezpečný,
ale potenciálne môže byť nebezpečný aj nejaký konfigurák na serveri. Hej. Útočník sa možno nedokázal vlámať do databázy, ale dokázal sa vlámať na nejaký váš server alebo na nejaký iný server, z ktorého sa čerpa ten konfigurák. Čiže to injection všeobecne, alebo to SQL injection, jeho miesto nie je len v mieste tých parametrov, a to, že niekde používate práve tie prepare statements, neznamená, že ste tomu zabránili. Stored procedures sú trochu lepšie, lebo vy tam vlastne ukladáte, ak sa im tie procedúry priamo do databázy, či sa neskladajú v nejakom kóde. Ale opäť, ak sa napríklad skladajú tie procedúry nejako dynamicky, alebo sa buildujú v rámci nejakého skriptu spúšťacieho, tak zase si tam môžete zaviesť nejaké rizika. Keď opäť chcete si naštudovať niečo podrobnejšie, taký menší dokumentík, SQL Prevention Injection Cheat Sheet, a môžete si prečítať, čo sa odporúča, hej. Aké sú s tým problémy, aké sú možnosti, ako to zabrániť v rôznych jazykoch a platformách. Čiže je dobré používať nejaké overené zdroje, a jedný z tých overených zdrojov je, aspoň zatiaľ sa komunitne považuje, OWASP na rôzne tieto bezpečnostné veci. Tam sa budem venovať potom aj hlavne bezpečnosti webových aplikácií, ale ako je tam kopec ďalších bezpečnostných zdrojov, čiže OWASP.org. No je vlastne zaujímavá otázka, že ako si sprostredkovať, ako veriť k týmto rôznym bezpečnostným informáciám, skade to čerpať a či sa to dá nejako automatizovať, ale na to nie sú nejaké odpovede jednoznačné. Čiže to sú nejaké odporúčania zatiaľ, ale všeobecne ťažko povedať. O rok možno bude niečo iné dôveryhodný zdroj a možno, že vyvinieme nejakú tú umelú inteligenciu, expertný systém, kde on bude rozoznávať a sprostredkovať ľuďom. Uvidí sa. Čiže otázka je, čo robiť s tým evil inputom. Hej. Či stačí proste sa naviazať na tú platformu, ošetriť, že to nemá nejaké dĺžky, využívať nejaké techniky ako prevenciu injection, či už nejaký escaping, čiže zobranie nejakým tým znakom, ktoré spôsobujú, že z tých dát sa stane kód, alebo využitím iných API. Keby ste to chceli ošetriť tú injection v tom prvom príklade toho systému, tak by ste vlastne mali použiť API pre funkciu exec, kde vy vlastne poviete, že toto je program a toto sú parametre. Hej. A tie parametre vy si vlastne musíte pripraviť ako keby to argc, argv, a tým pádom máte oveľa viacej roboty, ako keď zavoláte systém. Ale zasa nemôžete sa stať, že to, čo vám ten user tam zadá ako parametre, budete chápať v tom execu ako command line niečoho. Exec proste zoberie, naloaduje toto ako program a podá mu tieto argumenty, kým systém proste vykoná command line presne tak, ako ste mu toto poskladali. Čiže to je vlastne obdoba toho C-čkového injection. Toto je v tom SQL injection, keď používate parametre, a toto je, keď používate keď používate parametre, a toto, keď to skladáte, ten SQL. Otázka je, že čo vo všeobecnosti s potenciálom, ktorý má ten evil input, ako to handlovať. Čiže secure coding má v podstate dve zložky. Hej. Vy ako píšete kód,
Čiže to sú tie veci, že nepoužívať systém, hej, nepoužívať GDS, ošetrovať všetko. Hej. Ale teraz je otázka, že ako to ošetrovať, hej? Čo robiť s tým vstupom? Ako máte, keď píšete tieto, dodržiavate zase bezpečného kódovania, teda písanie toho kódu, tak ten kód sa môže zmenšovať jeho efektívnosť a flexibilita. Hej. Máte nejaké obmedzenia, čo môžete robiť. Takže možno je výhodnejšie pozrieť sa na tú stránku toho vstupu a pokúsiť sa práve o tie escaping validation. Hej. Čiže keby ste tu mali nejaký kód, nejaký ten systém, ho potrebujete ušetriť nejaký čas a tak možno tu medzi tým bude nejaký layer, ktorý zabraní tým vstupom, ktoré obsahujú bodkočiarku. A tým si poviete, že nedá sa spustiť cez ten systém viac príkazov. Možno. Že stačí toto, ošetriť tú bodkočiarku. Čiže je tu nejaká vrstva medzi tým vstupom a vašim zraniteľným kódom, potenciálne zraniteľným, ktoré vlastne spôsobuje to, že jak tam máte tú vetu, že je tu nejaká tá hrozba, tu máte, že jej podmienkou vykonávania je a zároveň existuje tam takýto vulnerable code, hej, a zároveň musí platiť pre vstup nejaká vec, tak vy ošetrujete teraz nie túto vetu, že tam není ten zraniteľný kód, lebo tam proste nejako potrebujete, ale ošetrujete túto vetu, že ten vstup do toho kódu nebude mať nejakú vlastnosť. No a teraz vlastne, čo sa tam potom deje, sú dve veci. Jednak je to data validation alebo nejaký tainting. A to robíte na nejakých bodoch v programe. Vysvetlím asi na ilustrácii. Čiže máte tam nejaké vnútorné dáta, ktorým potenciálne dôverujete, ale vravím, že zasa je tam nejaké riziko. Hej. Máte tu nejaký trust boundary, čiže toto s tom sivom tomu dôverujete nejakým spôsobom. Nemusí to byť úplne super vec, ale ako je tam povedzme nižšie riziko, ako to, že s niečím, s vašim servisom komunikuje user. Hej. Ako keď je to vysmiatá alica, tak tam bude dávať pohode vstupy, ale ako náhle tam príde niekto iný, ako user toho systému, a vy neviete predpísať, kto tam bude s tým systémom interagovať. Minimálne je tam bod, kde robíte tú autentizáciu, s ktorou môže interagovať hoci kto. Čiže práve často tie autentizačné vstupy alebo tá potreba nejakej autorizácie, nejaké operácie je proste ten bod, kde je to zraniteľné. Čiže user tu prechádza jeho vstup do trust boundary. A sú tam nejaké tie konfiguračné veci, ktoré nastavuje povedzme admin systému, ale teoreticky sú na nejakom serveri, kde sa niekto môže nabúrať. Hej. Máte tam dátové toky, napríklad na cloud. Niečo uložíte na cloud, niečo prečítate z cloudu. To, čo sa uložilo, je to, čo sa načítalo. Hej. Čiže prechádzajú nejaké toky vašej aplikácie cez tú trust boundary. A toto sú vlastne body, kde váš systém interaguje s potenciálnym evil inputom. A čo vy vlastne chcete je snažiť sa o to, aby tých bodov jednak bolo čo najmenej, aby sa to dalo ľahko spravovať, aby ste tam mali nejaké choke pointy, nejaké body, kde vy ošetrujete tie vstupy. A potom ten váš servis, keď už tie vstupy sú ošetrené, môžete tam deploynúť nejaké efektívnejšie algoritmy. Bude sa už spoliehať na to, že vlastne z toho bodu kontrolného už prešli len v pohode ľudia, hej. Čiže keď tam máte, ja neviem, tu je nejaké, že COVID-free zóna a tu je nejaké vonkajšia zóna nemocnice, hej, takže tu by ste potrebovali nejaký ten kontrolný bod. No keď tam dáte potom tie AG testy, no tak ako tu budete mať, ja neviem,
ešte stále veľkú šancu, že tam je niekto s tým covidom a tým pádom tam dojde k tomu útoku. Hej. Čiže vy tam potrebujete niečo silnejšie na tom mieste vstupu, ako len nejaké smiešné zábavky, ktoré majú veľmi slabú reliability. Tam v podstate čokoľvek tu pustíte do tej zóny, už musí byť dôkladne preverené, pretože keď si poviete, že tu na to už nesmie byť evil, že sa na to spoliehate a niečo tam evil prepukne, tak to je proste zabitie tohto systému. Hej. No, zmenil som farbu. OK. New cool thing. Toto je často aj proste ten problém, že keď tam nemáte nejaký ten centrálny choke point alebo kontrolný bod, máte tam rôzne tie vstupy, tak si nie vždy uvedomíte, čo všetko tie vstupy sú. Hej. Vstupy databázy. Budeme sa učiť, že sú tzv. Stored XSS alebo CSS, Cross-Site Scripts Think. Nejaké sa to píše cez X, aby sa to lišilo z Cascade Style Sheet. Hej. Tie vzniknú tak, že vy vlastne niečo vložíte do databázy, potom to z toho čítate a chápete to ako JavaScript. Hej. Teoreticky to môžete ošetrovať pri tom, ako to vstupuje do tej databázy, ale keď sa to cez nejaký iný spôsob do tej databázy dostane, už to tu neošetrujete, tak je zle. Hej. Čiže potom musíte vlastne mať pred tú databázou validáciu na všetkých bodoch, ktoré do tej databázy niečo môžu dodávať. Rôzne sieťové spojenia sú vstupom, webové požiadavky rôzne. Keď si zoberiete webovú požiadavku, tam sú proste URL-ke možné vstupy, v post časti možné vstupy, cookies sú možné vstupy a tak ďalej. Hej. Na webe môžete mať nejaké cloudové úložiska, ktoré nemáte celkom pod kontrolou. Konfiguračné súbory alebo lokalizácia. Čiže keď útočník chce zaútočiť, ja neviem, len na nejaký región, môže skúsiť zmeniť, dať tam nejakú malicious lokalizáciu. Registre vo Windowsoch alebo proste nejaké centrálne konfigurácie, ktoré ovplyvňujú viacero programov naraz. Zdieľaná pamäť. Čiže keď máte nejaké zdieľané dáta medzi viacerými programy, z jedného vlastne môžete ovplyvniť druhý. Čiže vytvoríte si nejaký bod, kde prichádzajú dáta, musíte ich kontrolovať. Čiže čo môžete robiť je možnosť blacklistingu. Blacklisting znamená, že nepustíte niekoho, kto nesplňa nejaké požiadavky. Čiže ak sa niekto neprekáže nejakou bumážkou, nemôže ísť do práce. Niečo. Keď ošetrujete nejaký SQL-ko, alebo to je whitelisting, hej. Whitelisting znamená, že púšťate len to, čo spĺňa nejakú požiadavku. Čiže otázka je, bumážka blacklist alebo whitelist. Blacklist znamená, že máte nejaký zoznam, že toto je zakázané. Hej. Whitelist je skôr zoznam, že toto je povolené. Čiže blacklist hovorí, že keď vstup obsahuje apostrof, nemôže ísť dnu. Hej. Whitelist hovorí, že keď vstup neobsahuje apostrof, môže ísť dnu.
Aká otázka? Blacklist má ten problém, že vy chcete povedať, že čo všetko je zakázané. Hej, že ale ten vstup nesmie byť dlhšie ako 80 znakov, nie dlhšie ako 80 znakov, neobsahuje apostrof, neobsahuje hviezdičku, neobsahuje percento. Hej. A otázka je, keď spravíte takýto zoznam vlastností, že toto je zakázané, či ste pokryli naozaj všetky prípady. Hej. Čo keď vlastne ten vstup, ktorý je kratší ako 80 znakov, sa bude nejakým ďalším spracovaním neskôr rozširovať nad tých 80 znakov. Vy ste povolili ten vstup, ktorý má teda kratší ako 80 znakov a nemá tieto charaktery. Hej. Whitelisting zasa často môže spôsobiť to, že tam dáte denial of service. Čiže poviete, že môže vstúpiť každý, kto má... Teraz zoberiete zoznam možností a poviete, že tieto môžu vstúpiť, všetko ostatné deny. Hej. To sa často použije napríklad v firewalloch, že ak je to z tohto rozsahu IPčiek, tak to pustí. Čiže napríklad ja keby som chcel teraz potvrdiť škole nejakú objednávku, tak by som musel použiť školskú IPčku. Hej. To by ale znamená, že si musím nakonfigurovať VPN-ku. Otázka, či by sa to nedalo obísť, ale to už je potom otázka spoofingu. Existujú rôzne graylist problémy, sú tam nejaké problémy s tou validáciou a toto sú všetko vlastne otázky, ktoré sú potom už konkrétne zamerané na ten systém, technológiu, jazyk. Čiže potom je odporúčanie mať teda nejaké validačné vstupy vždy v nejakých objektoch a podobne, ale toto je vlastne už out of context. Čo je možno zaujímavé, je otázka, že keď hovoríme o validácii, máme tu nejaké trust boundary, ten vstup prechádza tu trust boundary, keď je to vstup, hej. To je user, interaguje so serverom, tu máme server na laptope, ale to nevadí. Je tu nejaký trust boundary. Tu nám sa vlastne pracuje v nejakom browseri, sú tam nejaké JavaScripty. Hej. Tu nám môže byť nejaké PHP stránka alebo niečo. A že na ktorej strane vykonávať tú validáciu, kontrolu tých vstupov. Čiže keď sme chceli kontrolovať napríklad, že SQL injection, lepšie použiť ten štýl, že tam použijem ošetrenie v zmysle nie validácie, ale že tam použijem práve secure coding, čiže použijem tie nejaké prípad statementy alebo parametre. Ale keď už sa teda robím tú validáciu, tak povedzme, že zakážem ten apostrof, hej. Poviem, že username nemôže obsahovať apostrof. A teraz otázka je, že mám to vyžadovať tu, alebo tu, hej. Čiže to je vlastne nastavenie servera, ale to znamená, že tu nájdú requesty cez tú sieť, user čaká, request server musí spracovávať. Hej, keď tu máme milión requestov každú sekundu, stojí nás to výkon, jednak servera, jednak dátovej linky. Za ten čas by to mohol nejaký JavaScriptik tu ošetriť a ten apostrof nám teda nepošle. Dokonca ten user vie, že to tam nemá zadať a nemusí zbytočne posielať. Čiže možno ten klient by bol lepší.
Kde je chyba v mojej úvahe? Hm? Že jak ste to zistili, je, že proste ten klient, tu, že síce beží ten JavaScript, neznamená, že nie je pod kontrolou, hej? Preto je to trust boundary. To znamená ten trust boundary, že toto nie je pod kontrolou našou, toto je pod našou kontrolou. Čo sa deje na tejto strane trust boundary, sa nedá tomu dôverovať. Hej. Kebyže sme vedeli dôverovať tomu, že user nemôže obísť ten JavaScript a že tento výstup z toho JavaScriptu je jediné, čo sa dá poslať, tak to bolo OK. Hej. To bolo napríklad vtedy, keby tam bolo nejaké asymetrické šifrovanie. Ale ani to by nepomohlo, lebo tu by musel byť asi nejaký kľúč. No, keby sa šifroval public kľúčom, ale to nepomôže, pretože sa šifruje ten user vstup a my to dešifrujeme tým našim pravým kľúčom, ale ten dešifrovaný výstup je to, čo sa zadalo tu na usera. Hej. Nemali sme pod kontrolou. On keď tu aj tak videl ten public kľúč, tak to mohol spraviť mimo toho JavaScriptu, to šifrovanie a poslať nám to. Hej. Trust boundary proste znamená, že tu na tejto strane nevieme ničomu dôverovať. Čiže tam potom vzniká dokonca trieda zraniteľnosti, ktoré hovoríme client state manipulation, čo sa týka tiež toho inputu. Keď máme trust boundary, na tejto strane vieme dôverovať nejakým dátam, ich spracovaniu. Nie je to 100%, preto sú tu často, sa budeme hovoriť viacero tých vrstiev, ale ako predpokladáme, to máme nejako ošetrené. Hej? Je tam nejaký kvalitný admin zaplatený, sú tam nejaké najlepšie sieťové útoky, detektujúce zariadenia, ale tu proste nemáme žiadnu šancu, tu nevieme nič monitorovať. Hej. My sa tam môžeme hrať, robiť tam nejaké obfuskácie, stiažovať útoky. A koľko hier ste videli, že bolo prvý deň po vydaní vlastne kreknutých. Hej? A pritom za tie ochrany, ktoré sa na to vyvinuli, sa zaplatí strašné peniaze. A proste na tomto mieste prakticky nemáte šancu to ošetrovať. Jedine teda nejakou dynamickou interakciou so serverom a stále tam potom je proste ten bod, kde tento vstup prejde nejakým iným kanálom do tohto vášho trusted. Najhoršie je potom, že vy často potrebujete aj tú klientskú stranu. Napríklad používate serializáciu dát. Hej. A kopec programov sa spolieha na tú serializáciu aj na klientovi. Serializácia znamená, že máte nejaké dáta v pamäti, ale potrebujete si ich dočasne uložiť. Hej. No tak uložíte si ju vo forme cookie napríklad. Hej. A však každý vám tam dá, že akcept používanie cookies, sme spokojní, môžeme na userovom počítači chovať nejaké dáta, lebo akceptoval cookies. No ale to, čo vy tam uložíte do toho cookie storage, nemusí byť to, čo o 2 hodiny vlastne váš script vyťahne z toho cookie storage, lebo nejaký buď ten user, alebo nejaký malware, alebo niečo v tom systéme, s tým môže manipulovať. Hej. Čiže keď ste v tom untrusted, je to trust boundary, untrusted časť, neviete sa spoliehať na to, že tie dáta tu neboli zmenené. Hej. Modifikácia dát na klientskej strane je ten trieda zraniteľnosti client state manipulation. Keď vy sa zbytočne spoliehate na tú klientskú stranu, na nejakú jej konzistenciu. Čiže na tú validáciu nesmiete používať tú klientskú stranu, musíte vlastne validovať na server. Čo má zasa potom impact na tú výkonnosť, ale bezpečnosť má impact na výkonnosť. No potom je otázka, že ako vieme, čo teda má byť zakázané a čo nie. Hej. A tu je práve problém s tými rôznymi blacklistami a whitelistami, že nie vždy tie isté dáta sú rovnako reprezentované. Existujú rôzne nekanonické reprezentácie dát. Čo to znamená?
to bolo ešte robené na Windowsoch, hej. Tam máte povedzme tento priečinok. C program files. A chcete povedať, napríklad spravíte nejaký blacklist, že ak v inpute je časť C program files, tak ten input nepustí, hej. Lebo nechcete, aby proste nejaký vstup, ktorý manipuluje so súbormi, zasahoval aj do program files. Čiže spravili ste si takýto blacklist, povedali ste, že keď ten vstup obsahuje tento folder, tak to asi nejaký malejší pokus o niečo a zakážme to. Hej. No ale teraz, čo keď tam niekto vloží takýto string? Vyskúšajte si na svojom počítači, že kam sa dostanete. Hej. Všimnite si, tu sú jednak jedny úvodzovky, tu sú iné úvodzovky. Čo znamená tieto veci? Alebo ak máte ešte nejaký starší Windows systém, tam sú povolené nejaké dosovské cesty. Hej? A toto dokonca neobsahuje, že program alebo niečo. Case sensitivita. Linka v takomto relatívnom tvare. Je toto folder program files? Čo keď máte linku v systéme, symbolickú alebo priamo, alebo sieťovú linku? Čiže ako zakážete všetky možné reprezentácie toho program files? Že toto sa nesmie sprístupňovať. A keby ste robili nejaký access control, čiže preto vlastne zavádza to pravidlo, že whitelisting, že je lepšie povedať, že ak ten program sprístupňuje tento adresár, tak to pustí ďalej, inak nie. Ale ako poviete potom v tom whiteliste, že chcete, aby keď sa sprístupňuje C program files, aby ho pustilo. Keď použije ten program files s nejakým iným caseom, tak ho to zrazu nepustí a máme nejaký denial of service. Hej. Čiže tá kanonická reprezentácia potom znamená, že chceme mať jednotný spôsob, ako toto reprezentovať. To ešte sú rôzne spôsoby, to nebudem teraz demonstrovať, lebo tu nemám Windows, takže to neviem spustiť tú ukážku. Čo je najhoršie, na webe sú často tie veci, kde napríklad namiesto URL-ky použijete IP adresu, hej. Alebo dokonca napíšete IP adresu v tvare čísla. Toto je ten akože miestny zápis IP adresy, ale toto je zápis tej istej IP adresy. Hej. A keby ste ošetrovali jedno z nich, tak to druhé vám môže ujsť. Porty, URL encoding. Hej. Keby ste klikli na tieto linky, ktoré sú tu v prezentácii, tak táto vás dostane na adresu jednej firmy, ktorá robí jeden vyhľadávač a táto vás na tú adresu nedostane. Možno by som to mohol vyskúšať a otvorím tú linku. Skúsime to dať do browsera. Ctrl V. A tu už vidíte, pravdepodobne, neviem, či tam vidno tú moju lištu, hej,
že je to niečo iné, je tam nejaké xnggleonda.com. Ale hore to vyzerá ako google.com. Hej. Čiže tu mi ten browser akože pomôže v tom, že vidím, že to je nejaká iná adresa. A z čoho to vzniklo je, že tam používam v podstate unikódové znaky. Sorry. Ktoré len vyzerajú na tej obrazovke ako očko. Že to sa dá používať vo phishingu, ale na nejaké oklamanie. Tak. Čiže tých nekanonických reprezentácií je strašne veľa. Čo vlastne chcete pri tej validácii je aj dať to na správne miesto. Hej? Čiže dať tú validáciu na mieste, kde najprv z tej reprezentácie dát vy vyrobíte nejakú kanonickú reprezentáciu. Inak povedané, dohodnete sa na nejakom jednom formáte, do ktorého prekodujete ten user input a až potom robíte tú validáciu. A keď už máte niečo zvalidované, tak až potom to pustíte do nejakého vášho produkčného servera, hej, kde potom sa tie dáta spracúvajú. Ale ani tam netreba potom ešte dôverovať. Sorry. Jak to zmrzlo, sorry. Na to, aby ste robili správne tie kanonizácie, whitelisty, blacklisty, validácie, nepíšte vlastný kód. Väčšina, či to na to vyzerá akože napísať, to je tá nekanonická reprezentácia, čiže malo by to byť, že nepísať vlastný kód. Hej. Keď píšete vlastný validačný alebo kanonizačný kód, narobíte tam množstvo chýb. Hej. A často s tým pridáte ďalšie zraniteľnosti. Je veľké množstvo útokov, ktoré potom útočia priamo na ten kód, ktorý vlastne má validovať vstupy a ten potom vnáša tie zraniteľnosti. Čiže napríklad, keby ste mali kód, ktorý pred každý nejaký špeciálny znak pridá to lomitko, hej, tak otázka je napríklad, že keby znak predtým bol tu lomitko, či dáte tam vstup takýto. No teraz, keď vlastne nemáte správny validátor, tak výsledkom teda bude toto. A to sa potom interpretuje ako lomitko, hej. A toto sa berie ako koniec, hej, ale už je tam SQL injection. Čiže na to, aby ste spravili správne ten escape, kanonizáciu, validáciu, alebo sa to nazýva aj sanitizácia dát, tak potrebujete si zasa vo vašom frameworku, vo vašom programovacom prostredí pozrieť, aké sú na to bezpečné funkcie a využívať tie. Ale plus kontrolovať si, že či sú naozaj bezpečné a keď sa nájdú v nich chyby, tak si ho opraviť. Čiže to boli nejaké principiálne veci, ktoré sa týkajú teda toho EVU vstupu. Videli sme, že je komplikované ten EVU vstup ošetrovať. Čiže máme tie dve cesty. Snažiť sa zabezpečiť kód a sanitizovať vstupy. V tomto prípade to nie je, že XOR, hej, že robíte jedno alebo druhé. Väčšinou chcete práve, že
pri ošetrovaní robiť aj to. Hej. V tomto prípade nešetriť, jednak zabezpečiť kód, aj sanitizovať vstupy. Samozrejme, každý má nejaký impact potom na ten výkon systému a na cenu. Čím skorej vlastne navrhujete ten systém, ako sme sa učili už pri tej Stride, snažíte sa vytvoriť ten systém tak, aby tam nevznikali potenciál na tie hrozby a tým pádom nebudú mať impact ani tie zraniteľnosti v tom kóde a musíte menej platiť potom za to zabezpečenie toho kódu. Preto som si ja vlastne zobral ako príklad Top 10 Secure Coding Practices dokument, ktorý je niekde tu. Tam je zo pár takých, aj z 2018, to nie je až také staré. A tieto top 10 listy sú akože nie nejaké comprehensive, ale celkom dávajú taký prehľad, že čo sa považuje za také najdôležitejšie. To nie je, že keď spravíte týchto 10 krokov, tak budete to mať bezpečné, ale to hovorí, že títo experti sa pozreli na to nejakým takýmto spôsobom a toto považujú za také najdôležitejšie. Hej. A ja sa teraz spravím takú nejakú analýzu toho, čo tu hovoria a skúsim to naviazať na túto teóriu, aby sme si pozreli taký cross-check. A to bude vlastne koniec tejto prednášky. Čiže čo sa tam odporúča, môžete si to potom tam pozrieť samostatne, je ako prvé práve ten validate input. Hej. Čiže tu nám vlastne nerozlišuje ako ja tie dve cesty, ale povie, že súčasťou toho secure codingu je tam validácia vstupov. Čiže tá validácia vstupov sa vždycky má vykonávať pri bezpečnom programovaní, už ako súčasť toho programovania. Druhá vec, čo tu navrhuje, je hit compile warnings. Čiže ten klasický vtip, že programátor akože na varovania neverí a preto sa bezhlavo vrhne z útesu. V prípade bezpečného programovania neplatí. Každý ten warning väčšinou znamená, že síce tam nie je len nejaká chyba z hľadiska kompilátora, dokáže tomu rozumieť, ale môže tam byť nejaký problém s tou logikou a ten problém s logikou sa často zvrhne na bezpečnostný problém. Lebo aj keď vy to máte v návrhu tej aplikácie, že tento problém s tou logikou nevadí, keď máte vstupy dané nejakým spôsobom. Ale útočník tam spraví práve tie vstupy, ktoré sú mimo tejto vašej oblasti, kde to funguje a pozrie sa, čo to spraví, keď ja tam dám tieto vstupy mimo. Hej. A tie compiler warningy sú často navrhnuté napríklad na to, aby vás varovali pred potenciálnym buffer overflowom, insecure funkciou a podobne. Navyše, okrem základného prekladača vám pomáha tzv. Analytické tooly rôzne. Tu som dal odkaz na jednu stránku. Príkladom je napríklad Volgrind, ktorý vám hľadá nejaké memory leaky, ale dokáže nájsť aj nejaké bezpečnostné základné zraniteľnosti. Čiže existujú aj tooly, ktorými vy viete ako v rámci vlastne vášho code deploymentu si dodať k týmto základným compiler warningom ďalšie potenciálne nebezpečné časti kódu, vás upozorní samotný ten tool. No už potom to musíte trochu rozchodiť a naštudovať si, aké sú teda tooly na tú vašu platformu, čo vám poskytujú a ako to viete zapojiť do svojho buildu. Všimnite si, tretí bod je práve už to Architect and Design for Security Policies. Čiže vy vlastne už pri tom návrhu tej aplikácie sa snažíte práve vytvoriť si tú platformu, ktorá sa ľahko zabezpečí. My sme si sa bavili o tej Stride metodike, existuje kopec ďalších možností. Keep it simple. Čím viac tam máte otvorený API, čím zložitejším spôsobom niečo handlujete, tým väčšia šanca, že tam spravíte nejakú chybu. Hej.
čím jednoduchší návrh, tým ľahšie sa vytvorí aj bezpečná verzia toho kódu. Default deny, to je to, čo hovoril o whitelist, blacklist. Default deny hovorí práve ten whitelist princíp. Čo nie je na zozname, zakažme. Hej. To je vlastne to, čo by v demokracii malo platiť pre vládu. Hej, že čo nemajú povolené, to nesmú robiť. Default deny. U nás sa to zmenilo na to, že už je to pre obyvateľov, ale to potom nie je vlastne demokratická krajina. Hej. Default deny znamená, čo nemá povolené, explicitne to sa nesmie robiť. Podobne je to vlastne princíp least privilege. Hej. Ale to spolu vlastne súvisí. Toto skôr hovorí to, že teda máme zoznam vecí, ktoré môžu vstupovať. Hej. A toto hovorí, že aj keby sa niečo stalo, tak keďže nemá tá aplikácia nejaké privilégia, tak nepokazí to príliš. Čiže keď je tam napríklad buffer overflow v aplikácii a tá aplikácia beží ako root, tak ten útočník môže získať všetko na tom serveri. Keď tá aplikácia beží ako nejaké nobody a nemá prístup mimo svoj priečinok, nemá prístup na spustenie nejakých systémových API, tak tam ten buffer overflow možno až tak nevadí, keď sa náhodou niekedy nájde. Potom je to, že sanitize data sent to other systems. To je možno trošku kontraintuitívne. To znamená, že vy, keď produkujete dáta, máte ich tiež sanitizovať. Napríklad reprezentovať súbory v nejakej kanonickej reprezentácii, reprezentovať URL-ky v nejakej kanonickej reprezentácii a tak ďalej. Čiže prečo je to dobré, že aj keď dávate výstupy z nejakého modulu, lebo tie moduly vy potom budete používať tie výstupy zasa ako vstup do nejakých ďalších submodulov. Obzvlášť, keď je to v rámci jedného vášho trust boundary, tak je väčšia šanca, že keď budete validovať aj všetky tie výstupy, tak keby viedol nejaký používateľský vstup, prenesenie jeho časť v tomto výstupe, a tu je sanitizácia, a tu ste to nestihli podchytiť, tak tu na to je možné, že to podchytíte. A druhá vec, čo je tam v tom dokumente, že calling process knows context. Čiže tu na vlastne tento volajúci, na rozdiel toho volaného, vie, akým spôsobom sa nejaké dáta chápu. Napríklad tu je len, že sa má nakopírovať tie dáta do nejakého buffera, ale tu nás sa chápe, že čo znamená ten vstupný, výstupný buffer. Čiže tá validácia je možno užitočnejšia potom na tej volajúcej než tej volanej strane. To sa potom bije možno trochu s týmto princípom defense in depth. Defense in depth znamená, že tam naozaj nemáte jedno trust boundary, ale viacero tých trust boundaries. A tu vždycky kontrolujete to na rôznych úrovniach. Čiže tu nás schádza niečo, skontrolujete, tu nás znova skontrolujete, tu nás znova skontrolujete, tu nás znova skontrolujete. Čiže máte tam veľa vrstiev a ak aj útočník sa dostane sem, nedostane sa k tomu critical na konci, lebo neprerazí túto ochranu. Čiže keď to je proste ten problém útočník versus obranca. Útočníkovi stačí nájsť jednu chybu, obranca musí sa brániť všade. Čiže to je to, že chcete to mať simple, aby ste tam mali málo tých vstupných bodov, hej, potenciálnych, lebo každý ten vstupný bod predstavuje jedno miesto pre útočníka, z ktorého sa tam má dostať. Ale potom tam máte defense in depth. Predpokladáte, že niektorým z týchto bodov ten útočník prenikne, ale máte tam druhú vrstvu hradieb. Hej. A ja som bol napríklad v terajšom Istanbule, Konštantínopole, tam boli hradby niekoľkovrstvové. To boli tie teodezovské hradby, čiže tam ste mali ako keby oni museli sa dostať cez viacero vrstiev, tam potom mohli dokonca na tých vozoch jazdiť na koňoch. Hej. A to bol princíp ako tej ochrany. On ako potom aj tak prerazili proste tie múry, prestroje kanónmi, lebo s tým sa nerátalo pri návrhu tých
hradieb. Čiže to, čo bolo v nejakom storočí nezdolné, už potom neskôr tie veľké kanóny rozstrieľali, plus nemali na to dostatok obrancov. A potom, keď už tam bola jedna vrstva obrany, tak už keď sa rozbili múry, tak bol koniec. Hej. Stredoveké hrady tam mali potom, že jedna vrstva múrov, druhá vrstva múrov, ešte tam bol ten bastion v strede, kde boli ešte tie kritické potravy a neviem čo. A potom súčasťou záme Secure Coding je, že máte používať Quality Assurance. Hej. Že to je to, čo sme si hovorili v tej časti o Stride Evaluation, kde vlastne vy chápete tie security, bezpečnostné problémy ako chyby. Spracovate ich, testujete. Čiže nielen ako robiť quality assurance, že nespadne to na user, ale aj, že nedá sa niečo exploitnúť. Hej. A posledná vec, čo hovorí Secure Coding Practices, je Adobe Secure Coding Standard. Čiže to znamená, že keď niečo programujete, tak by ste sa mali pozrieť, že ako sa na tej vašej platforme a na tej vašej architektúre odporúča v súčasnosti štandardne programovať, písať kód. Hej. Čiže neznamená, že proste dovolíte každý špagety kód commitnúť do vášho centrálneho Gitu, ale proste zavedete si nielen teda na to, ako ten kód vyzerá, ale aj všetky tie buffer overflow prevention a tak ďalej už na úrovni toho, že ako programátori majú robiť. Čiže vidíte, že tá problematika potom bezpečnosti úzko súvisí s celým tým softwarom, inžinierstvom a s lifecyclom. Hej. Bezpečné aplikácie zväčša nie sú lacné, pretože zvyšujú náklady a čím skôr tá bezpečnosť je zapracovaná, tým máte potom nižšie náklady na tie ostatné veci, ale nevždy sa im vyhnete. A preto je taký problém s bezpečnosťou v súčasnosti, že keďže secure coding je drahé, tak kde sa dá šetriť? Na tomto. No ale klient to potom zaplatí práve v tom, že je vystavený tomu bezpečnostnému riziku. Čiže vy keď nakupujete nejaký lacný software, lacné softwarové komponenty, alebo zadarmo získané, tak je otázka, že či tam je ten quality assurance. Hej. Alebo keď ste user nejakého toolu, že to už je ale otázka, ktorá asi nevyriešime na prednáške, hlavne keď už to presluhujem asi trochu. Ja som sa zase rozrečnil. Pozerám, že 54. Čiže ja to teraz ukončím. Ďakujem za pozornosť. Na budúce pôjdeme viacej na sieťovú bezpečnosť, respektíve web. Uvidím, že ako to budeme stíhať. A ak by boli ešte teda nejaké otázky rýchle, kým nezačne cvičenie,